Dobrý deň. V dnešnom videu si ukážeme, ako budeme robiť medián v kontingenčnej tabuľke. Najskôr si pozrieme tabuľku, kde mám zoznam zamestnancov, ich bydlisko a tiež ich odmeny. Databázu chcem analyzovať pomocou kontingenčnej tabuľky a vypočítať medián odmien. Takže som nastavený v databáze, dám príkaz vložiť, kontingenčná tabuľka, skontrolujem rozsah, je v poriadku. Dám vložiť na existujúci hárok od bunky G1. Najskôr vypočítam, v ktorom meste aká je suma odmien. Keďže odmena je stĺpec číselný, tak automaticky, keď dám do pola hodnôt, vznikne súčet. V kontingenčnej tabuľke síce dokážeme zmeniť typ súhrnnej funkcie, ale funkciu medián medzi nimi nenájdeme. Taktiež, keď kliknem na ďalšie možnosti, tak zistím, že ani medzi ďalšími funkciami sa nenachádza. No, toto okno môžem rovno zrušiť. Veľa ľudí to skúša riešiť tým spôsobom, že na karte analýza v príkaze polia, položky a množiny dá vypočítavané pole, ktoré si nazve napríklad medián a vzorec dá tak, ako je vstavaná funkcia v Exceli, teda medián z pola odmena. Keď klikneme pridať a OK, vzniknuté vypočítavané pole sa pridalo do kontingenčnej tabuľky. Vidíme, že tie čísla sú presne, ale presne rovnaké. Je to kvôli tomu, lebo tento výpočet spraví medián z každého jedného riadku v databáze. Samozrejme z jedného čísla je medián tá istá hodnota. No a keď ich sčíta tak ako číselné hodnoty, tak vidíme, že čísla sú rovnaké, takže takto to veru nepôjde. Ideme to vyskúšať iným spôsobom. Na druhom hárku si najskôr z databázy vytvorím objekt tabuľka. To síce nie je povinné, ale veľmi odporúčam. Skontrolujem rozsah databázy, skontrolujem, či mám alebo nemám prvý riadok s názvami stĺpcov. Potvrdím OK. Ďalší bod je takisto nepovinný, ale tiež veľmi odporúčaný. Na karte návrh tabuľky zmením jej názov. Ja dám TBL odmeny 4. kvartál 2002. No a idem vytvoriť kontingenčnú tabuľku, opäť na tom istom pracovnom hárku. Takže dám vložiť, kontingenčná tabuľka. Chcem analyzovať rozsah tabuľka odmeny 4. kvartál 2002 a chcem to dať na existujúci hárok. No a to najpodstatnejšie, čo musíme urobiť, je tu dole. Idem pridať tieto údaje do dátového modelu. Potvrdím OK, no a vidím, opäť sú to rovnaké polia, ale v údajovom modeli okrem polí z databázy vieme vytvoriť aj vlastné mierky. Kliknem pravým na ikonu tabuľky a pridám mieru s tým, že dám názov, ja dám medián a zadám vzorec. Ja dám medián zo stĺpca odmena. Je tam dvakrát, vždy vyberajte ten, ktorý má aj názov tabuľky. Tak, dám skontrolovať, je to v poriadku. Ešte si to aj naformátujem ako číslo s oddelenými tisíckami na 0,1 miest. Potvrdím a opäť dám mesto do riadkov a medián do hodnôt. Vidím, že je to vypočítané, máme hotovo. Jediným problémom by mohlo byť, že údajový model v Exceli je k dispozícii až od verzie Excel 2013, prípadne ešte sa dal doplniť vo forme doplnku vo verzii 2010. Ak by sme mali teda Excel, ktorý nepodporuje údajový model, musíme to spraviť inak, nie síce celkom automatizovane, ale k výsledku sa dopracujeme. Vedľa tabuľky si dám názov stĺpca medián a vložím výpočet, kde budem robiť medián, ale nie zo všetkých čísiel, ale len z tých, kde platí, že mesto sa rovná mestu v kontingenčnej tabuľke. Tak vtedy zoberieme do mediánu čísla zo stĺpca odmena. Môžem vám porovnať dva hárky, či to vyšlo rovnako. Dám zobraziť nové okno, usporiadam zvislo, no a zistím, že tie hodnoty, ktoré nám vyšli aj prvým spôsobom, aj druhým spôsobom, sú samozrejme rovnaké. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem vám za lajky, ak sa vám teda dnešné video páčilo a budem rád, ak ma podporíte a prihlásite sa na odber kanála Excel.sk.